Východoslovenský krajský národný výbor vyčlenil 1. marca 1961 45 autobusov Československej automobilovej dopravy a delimitoval ich do dopravného podniku mesta Košíc. Ich úlohou bolo zabezpečiť dopravu robotníkov do VSŽ z mesta a najbližšieho okolia. 4 novozriadené mestské linky spojili centrum s novovybudovanými satelitmi. Keďže kapacita starých autobusových garáží pri železničnej stanici už nestačila, pristúpilo sa k vybudovaniu nových garáží v džungli na Hornáckej ulici. V čase ich odovzdania v roku 1965 sa prejavil zlý odhad pri ich plánovaní. Dopravný podnik už vtedy vlastnil 130 autobusov a 13 vlečiek, čo bolo dvakrát viac ako kapacita nových garáží. Na pomoc autobusovej doprave vo VŽ bola v Šatci zriadená provizórna garáž. V roku 1967 boli v Šatci postavené nové garáže a údržbárske priestory. ...21. augusta 1968 vstúpili sovietske vojská do Košíc. Tento vpád poznamenal aj dopravu. Tanky zničili niektoré koľajnice a trolejové vedenia, čo vyradilo električkovú dopravu v mnohých častiach mesta. Najviac zničené bolo námestie Osloboditeľov. Po stiahnutí vojsk z mesta dopravný podnik musel obnovovať a nanovo budovať koľajové trate a trolejové rozvody. Život a rast mesta sa však nezastavil. Výstavba nových sídlisk Železníky, sídlisko nad jazerom, sídlisko Dargovských hrdinov, KVP a Ťahanovce ovplyvnila aj mestskú dopravu. Ak v roku 1970 žilo v meste iba 148 000 obyvateľov, tak v roku 1989 už to bolo 235 000 obyvateľov. V 70. a 80. rokoch sa hlavnou trakciou stala autobusová doprava. Za 20 rokov pribudlo v Košiciach vyše 20 nových autobusových liniek. Ku zvýšeniu efektivity prepravy prispelo zavedenie veľkokapacitných autobusov Ikarus. Po prechodnom období stagnácie sa vybudovali nové električkové trate. Po koľajniciach jazdia dvojčky, 2 spojené električky. V roku 1979 Košice ako prvé v Československu zaviedli trojčky, 3 spojené električky na rýchlodráhe do VSŽ. Významným medzníkom je 1. júl 1976. Týmto dátumom sa končí éra sprievodcov predávajúcich lístky v autobusoch a električkách. Zavádzajú sa lístky a ich predaj v stánkoch či priamo v DPMK. Bezpeňažný styk zrýchlil dopravu. Za prácou, ktorá je vzdialená od sídlisk, dochádza stále viac ľudí. Jednosmerný prúd dopravy neustále zvyšoval nároky na počty vypravených vozidiel, ktoré v čase špičky prekračovali možnosti podniku. Preto sa Národný výbor rozhodol regulovať pracovný čas v podnikoch a začiatky vyučovania na školách. 17. decembra 1983 bola odovzdaná nová električková trať na sídlisko nad jazerom. Významnou mierou znížila podiel neekologickej autobusovej dopravy v meste, ktorá najmä v 80. rokoch bola dominantnou. 3. júla 1986 po zrekonštruovaní električkovej trate na Kuzmányho ulici bola z dôvodu opravy dómu svätej Alžbety a štátneho divadla vylúčená koľajová doprava z hlavnej ulice. Aj keď sa pôvodne mala do centra vrátiť, dodnes sa tak nestalo. Dôvodom boli silné otrasy, ktoré pri prejazdoch električiek mohli ohrozovať stavby v centre mesta. Na druhej strane vylúčenie dopravy z hlavnej ulice pomohlo pri vytváraní pešej zóny v centre mesta. V roku 1989 bol odovzdaný do užívania nový úsek električkovej trate spájajúci križovatku na Moldavskej cez Alejovú ulicu po VSS. Tým sa spojila rýchlodráha so sídliskom nad jazerom.
1. júla 1989 došlo k transformácii dopravného podniku na štátny podnik. Spoločensko-ekonomické zmeny a rozvoj demokracie po novembri 1989 priniesli aj zmeny v postavení dopravného podniku. Menia sa priority a spôsob financovania mestskej hromadnej dopravy. Dochádza k prudkému poklesu štátnych dotácií, najmä vo vzťahu k cenám vstupov. Situácia sa rapídne mení v roku 1996, keď dochádza k transformácii dopravného podniku na mestskú akciovú spoločnosť DPMK a.s. Stabilizovali sa dotácie zo štátneho rozpočtu a väčšia zodpovednosť za dotovanie mestskej hromadnej dopravy prešla na mesto. Keďže rozpočet mesta nedokázal kryť prudký nárast cien vstupov, došlo k výraznému zvýšeniu cien cestovných lístkov. Ak v roku 1991 stál jednorazový cestovný lístok v prvom pásme 2 koruny, v roku 2001 stál už 12 korún. Napriek zvyšovaniu ceny lístka hromadná doprava nestráca na svojej dôležitosti. Je stále najlacnejším spôsobom prepravy osôb v meste. Je najekologickejšia. Ak by prestala fungovať, mesto by zažilo kolaps. Neustále narastá počet individuálnych motoristov, prejavuje sa nedostatok parkovacích plôch a znižuje sa priepustnosť ciest. Aj preto význam mestskej hromadnej dopravy a jej modernizácie narastá a je nevyhnutnou súčasťou rozvoja mesta. Snaha o riešenie prehustenej dopravy v meste a jej ekologizácia vyústila do vybudovania 3. trakcie trolejbusovej dopravy. Po električkách a autobusoch začínajú od roku 1993 premávať v meste trolejbusy. V prvej etape trolejbusy spojili sídlisko Dargovských hrdinov s centrom mesta. V druhej námestie Maratónca mieru s námestím Osloboditeľov. V tretej a štvrtej etape sa dobudovalo prepojenie na sídlisko Terasa, KVP a Myslavu. A tak v roku 1999 došlo k prepojeniu centra s najvýchodnejšími a najzápadnejšími sídliskami mesta. Asi najvýznamnejšou modernizačnou akciou s veľkým dosahom na ekonomiku bola prestavba meniarní na diaľkové ovládanie. Týmto dopravný podnik ušetril viac ako 40 zamestnancov, ktorých využil na skvalitnenie dopravnej činnosti. Chod meniarní kontroluje dispečer priamo z elektrodispečingu v podniku a v prípade poruchy posiela na miesto poruchy zamestnancov. V roku 1990 bolo dané do prevádzky nové umývacie centrum, ktoré slúži všetkým druhom cestných motorových vozidiel.